Upozorňujem, že tieto zábery nie sú vhodné pre citlivé povahy. Áno, proste buďme reálni, aj takto niekedy vyzerá moja izba, keď nestíham a môj život je jeden veľký chaos a potom aj moja izba je jeden veľký chaos. Akože toto video som natáčala tesne po maturite, kedy tento tu priestor vyzeral ako jeden obrovský chliev, áno. A väčšina maturantov mi dá za pravdu, že to vyzeralo veľmi podobne aj u vás počas akademického, teda dúfam. Takže povedala som si, že vám toto video musím natočiť, ako z tohto tu sa stane seriózne najčastejšia izba pod slnkom, ok? No. A natočiť toto video ma motivovala Veronika Vobecká, takže ju pozdravujem a vďaka nej som zdvihla zadok a chytila som upratovací amok. No, čo si budeme, no. Takže prvá vec, nazvime to, že som nahrubo upratala, čiže uložila som všetko tam, kde patrí, poskladala veci, uložila do skrine, čiže vykydala som tento môj chlievik. No a teraz ideme na prach, ktorý sa nadžugal všade do rohov a všade proste na každú jednu poličku. Ja neviem, kde sa to bere. Tento môj pracovný kútik, môj workspace som musel už aj cifom spraviť, lebo to bola taká špina, že fuj. Ako sa hovorí čisto na stole, čisto v hlave, či nie? Či tak sa to nehovorí, neviem. Anyways, ideme na túto poličku, keď by to takto rýchlo mizlo aj v skutočnosti, že no? No a jedeme na zrkadla. Akože to už sa cez ne ani fotiť nedalo, takže poriadne, aby sa to lesklo ako, teraz ma napadá, že ako psie gule. Ale nechcem tu byť takáto proste, Ježiš, no. No a teraz z parapeta, teda akože tiež sa tu nadžgalo prachu ako, ja neviem, a znovu som to musela vydrhnúť handrou, poukladala moju vision board a ostatné stav. No už len povysávať, jo, a zmyť dlášku a akože je to done. No a to je všetko. Stihla som to do tých 2 hodín. Dúfam, že som ťa neudnudila týmto videom a dúfam, že som ťa trošku zabavila. A takto vyzerá môj clean space. Proste milujem. Konečne čisto. Ja mám čisto v izbe, chápeš? Dobre, čauko, to je všetko. Pa.